Upozornil, že toto sa deje, lebo to zistili z odposluchov a zo sledovania kriminálne závadových osôb. Dokázalo sa, sú na to odposluchy a z dokumentov, ktoré unikli na verejnosť, že jednoducho ak kriví zákony a sú dôkazy a z tých odposluchov sa dajú prečítať hrozné veci v tých uzneseniach. To vás zamrazí až v chrbte. A preto hovoriť o rozklade štátu je úplne plne na mieste. A ja ako bývalý predseda vlády som povedal, že premiér musí v takejto situácii okamžite zvolať bezpečnostnú radu. Čo iné by chcel robiť? Ak máme k dispozícii odposluchy, a vy ste tie odposluchy čítali, všetci ste ich čítali, máme priame dôkazy, tak zrazu sa tvárime, že to je nič, že to nestačí. Ukážte mi jeden prepis a priamy dôkaz, nejaký odposluch. Ale ak priame dôkazy, odposluchy, prepisy legálnych odposluchov nestačia, nechápem, čo, akože ja som čo tu? Pre vás. Áno, však si to prečítajte, tie odposluchy. Polícia má nahrávku, ktorá potvrdzuje snahy ovplyvňovať vyšetrovania najväčších káuz. Videá ukazujú na špičky Smeru a ich spriaznencov. Portál Aktuality.sk dokonca zverejnil fotografie a nahrávky z chaty, na ktorej sú Robert Fico aj Robert Kaliňák. Mesiace kričia, že vyšetrovanie veľkých káuz je zmanipulované. Teraz sa zdá, že mohli hovoriť o sebe. Usvedčovať ich majú obrazovo-zvukové záznamy, ktoré špeciálna prokuratúra doložila súdu do spisu očistec pred utorkovým rozhodovaním o väzbe bývalého policajného šéfa Tibora Gašpara. Čapice hore, Slovensko dole!